Ľudia, ja nemôžem zaspať. Asi idem na počítač. Dobre, idem na počítač. Ja mám chuť si zahrať akú hororovku. Takže asi si idem zahrať akú hororovku. A ja si chcem zahrať Chcem si zahrať akú hru podľa skutočnej udalosti, takže idem. Dobre, takže toto. Bolo to veľmi hororové, takže sa teraz bojím, takže ani nechcem ísť spať. A čo je to za tým sejfom? To asi nič není, to asi iba je také svetlo. Idem si ľahnuť. Idem spať. Už je ráno, takže asi idem stať. Čo to je? Prečo tu mám dyne? To ja som tu nedával. To čo to je za hlavu? Ono to zmizlo. Kde to je? Ono to zmizlo. Furt, ja mám halucinácie ľudia, takže prepáčte. Ja mám halucinácie. Takže chápete, ja mám halucinácie. Idem sa pozrieť do chladničky. Ono tam nič není. Tak dobré. Idem dačo nakúpiť. Musím, lebo nemám vôbec nič čo jesť. Aspoň tú čínsku polievku. Takže idem do garáže. Toto je moje auto. Pekné, nie? A čo ste iné chceli? Mne sa páči to auto. Takže ideme do obchodu. Uhni. Takže ľudia ideme. Už som tu. Takže ideme nakúpiť. Zoberiem si Doritos, mňam. Zmrzlinu, mňam. Čokoládu trošku. Pizzu. Kolu na posilnenú. A mlieko na kakao. Odchádzam z nákupu. Čo tam zastojí ten čierny typek? Vybúračka trošku. Moje auto je rýb. Ideme ďalej. Prečo na adoptovníčkom stredisku stojí za ten čierny typek? Neriešim. Mňam. Tieto čipsy sú dobré a kúkanie na telku je tiež dobré.
Ja už som plný celkom, asi idem spať. Ale furma, kde si ten čierny chlap, takže asi nezaspím, ale skúsim to dajak. Ja sa bojím trošku teraz večer. Ja sa trasiem, ale idem spať dajak. To je pavúk. Dobre, zabudol som toho pavúka, idem spať. To čo mám pred sebou? Pomoc! Teraz ťa zhodím toho útesu, lebo ty si zapol moju hru. To si nemá robiť podľa reality. Nezvalíš. Ale zvalím? Nie, nezvaľ ma. Ja to zrobím. Nie, nerob to. Ľudia, ja sa tak z toho dostanem, ja tu mám nožík. Nie, ja sa šmykám. Tak ti treba. Haha. Už spávajú ľudia, takže už nemá šancu. Ja sa pomstím. No, určite sa pomstí. Haha. Kúkam si na telku. To čo je za tým sklom? Tak mám asi po pomstení.